Nebudeme spolupracovať so stranami, ktoré odmietnú nakoniec prijať plnohodnotný 13. dôchodok pre slovenských seniorov. Nebudeme spolupracovať so stranami, ktoré odmietnú silnú ruku štátu v oblasti potravín, energetiky a bank a všade tam, kde ukáže budúcnosť, že zlyháva trh. Nebudeme spolupracovať so stranami, ktoré odmietnú plán vyrovnania regionálnych rozdielov, ktoré nebudú súhlasiť s prijatím ambiciózneho národného plánu definitívneho odstránenia regionálnych rozdielov na Slovensku na najbližšie 3 volebné obdobia. A po štvrté, veľmi jasne, nebudeme spolupracovať so stranami, ktoré akýmkoľvek spôsobom chcú ohroziť alebo spochybňujú naše členstvo v Európskej únii alebo v Severoatlantickej aliancii. Dámy a páni, ďalšie detaily z nášho programu sa budete dozvedať postupne na rôznych ďalších tlačových konferenciách a my budeme samozrejme na ne veľmi radi odpovedať, ale toto, čo som vám dnes povedal, je naša odpoveď na všetky otázky, koho z prípadnej povolebnej spolupráce vylučujeme alebo nevylučujeme, s kým si ju vieme predstaviť alebo s kým si ju nevieme predstaviť. Pretože je len na ostatných stranách, aby povedali, či budú alebo nebudú súhlasiť s podmienkami alebo návrhmi, na ktorých trvá strana Hlas sociálna demokracia. Pre nás od vzniku strany Hlas je prioritou človek, jeho dôstojný život od narodenia až po dôstojnú starobu. A v každej fáze života musí vláda byť schopná pomôcť človeku, ak sa dostane do nejakých problémov. A my tu sa nemáme v čom pomýliť. My v tomto máme veľmi jasno a môže o nás rozprávať kadekto, hocičo, prioritou je človek a jeho lepší život. A to je podľa mňa ten najlepší program pre politickú stranu, aký môže byť.